Pozri sa, čím skôr nájdeme nejakého šoféra, ktorý ťa bude všade voziť. To je absolútne vylúčené. Mami, podľa poistnej zmluvy môžeš dostať úplne nové, kvalitné auto. Ale moja stará Fordka to nebude. No ty nechápeš, čo ti chcem povedať. Prestaň hovoriť so svojou matkou takýmto tónom. Mami, máš 72 rokov. Pre poisťovňu predstavuješ obrovské riziko. Po tom všetkom, čo sa stalo, ťa už nikto na svete nepoistí. Hovoríš mi to len preto, aby si bol zlomyselný. Dobre, tak som si to celé vymyslel. V skutočnosti si nezacúvala do kvoľne. V skutočnosti všetky poisťovne v Amerike čakajú len na teba. Túžia po pani Daisy Bertanovej, jedinej žene v histórii, ktorou sa jednou ranou podarilo zdemolovať trojtýždňového Packarda, garáž pre 2 autá a kôňu na náradie, prosím. Buli, niekedy mám pocit, že hovoríš celkom cesty. Adéla hovorila, že sa nám už minula káva. Nám? No a že už nemáme čím čistiť striebro. Ďakujem. Po obede skočím do mesta. Áno? Električkou. Madama, čo keby som sa o to postaral ja? Nie, ďakujem. Tak na čo ma potom váš syn najal? To je jeho problém. No, však ja si už nejakú robotu nájdem. Okopem kvetinové záhony. Na moje záhony nesiahajte. Madám, ale tam zádu by sa dala nasadiť zelenina. Rajčáky, zemiáky a tak. Keď budem chcieť zeleninový záhon, zasadím si ho sama. Jasné, no. Tak v tom prípade si idem sadnúť do kuchyne, ako to už robím celý týždeň. Nerušte, Adelu má prácu. Nebudem. Budem tak len tak sedieť do 5. To je vaša vec. Ale je to škoda, madam. Taký nádherný nový Oldsmobile v garáži. Krásne auto. Odkedy vám ho priviezli, neprešiel ani meter. Však vy ho máte úplne zbytečne. To si myslíte vy. Áno, madam. A tiež si myslím, že taká nobl, bohatá židovská dáma, ako ste vy, by sa nemala vláčiť nejakou električkou. Že ja by som všetko zariadil sám. Ja vás nepotrebujem. Ja vás nechcem. Ja som si vás nenajala. Dobré ráno, pán Vertan. Hádajte, kde som? Nie. Nie. Odviezol som vašu pani mamičku do obchodu. Áno. Tak ráno bola trochu nervózna, ale už je to OK. Teraz? Teraz je núter. No, že je núter. Čo neviete? No, že šla do dnu. No. Pane, ona sa díva cez výklad a vôbec ma nevidí. Ja musím končiť. Ale poviem vám, to teda bolo. Trvalo mi to rovných 6 dní. Skoro ako keď pán Božko stvoril svet. No. O čo ide? Stalo sa niečo? Kradne. Houk? Mami, vieš to určite? Myslíš, že si vymýšľam? Ja mám dôkaz. Mami, prosím ťa, aký dôkaz? Toto som našla ukryté v odpadkovom koši. Chceš povedať, že ukradol konzervu lososa za 33 centov? Ja som to vedela. Dobre som tušila, že niečo nie je v poriadku. Že takí ako on kradnú, ako straky. Tak som si ich prerátala. Čo si prerátala? No najskôr strieborné príbory. Strieborné príbory. Potom som šla do komory. Hneď som si všimla, že tam niečo chýba. Bolo tam len 8 konzerv s lososom a malo ich byť 9. Z výpredaja 3 kusy za $1. Tak to ti gratulujem, mami. Zmeškal som príchod do práce. V banke ma čaká porada kvôli konzerve lososa za 33 centov. Chceš 33 centov, mami? Tu je dolár. Nie, tu máš $10 a kúp si pre mňa, za mňa plnú špajzu lososa, prosím. To sa ako správaš, syn môj? Dávaš mi tu peniaze, ako keby som ich od teba pýtala. Ja žiadne peniaze nechcem. Chcem len to, čo mi patrí. Áno, chceš konzervu lososa za 33 centov. Bola moja! Ja som si ju kúpila a odložila do komory. A on šiel a jednoducho si ju zobral bez toho, aby mi povedal jediné slovo. Každý deň mu nechávam množstvo jedla. Vždy mu poviem, kde čo má. Ale oni sa správajú v cudzom dome ako deti. Čo chcú, to si zoberú. Lenže to nikdy neprizná, povie. Nie, milosť pani, o tom ja nič neviem. Ja to neznášam. Nedokážem takto žiť. Nemám vôbec žiadne súkromie. Mami, prosím ťa, už prestaň, Len dobre? ho bráň.
to predsa robíš vždy. Dobre, vzdávam sa. Ak chceš jazdiť, tak si to vybav s poisťovňou, plať si taxíky, jazdi si električkou, rob si čo chceš, dobre? Ale mňa z toho vynechaj. Buli, cháp ma. Ja chcem mať svoj... Ráno, madám! Tak čo? Vyčasí sa dneska, alebo nie? Pardon, prepáčte, pán Bertán. Nevedel som, že ste tu. Rád by som s vami ešte na chvíľu hovoril. Áno, pane. Hneď, len sa dám do gala, dobre? Dobre. Madám, ozaj, včera, keď ste boli u tej svojej sestry, tak som vám zjedol jednu konzervu lososa. Ja viem, že ste mi kázali jesť tie rebierka, ale oni boli strašne tvrdé ako šuter, tak som bol ráno kúpiť druhú. Mám ju dať do špajze? Áno, ďakujem ho. Hneď som späť, pán Bertán. Musím sa preobliesť. Maj sa dobre, synak, pá. Pane Bože. A ktorý je to hrob? Neviem presne. Je to niekde na druhej strane. Bude to tam napísané. Leo Bauer. Leo Bauer. No čo je? No nič, čo by bolo? No tak. Čo by bolo? Madame. Povedala som vám, že je to na druhej strane. Je tam napísané Bauer. A ako to vyzerá? O čom to hovoríte? O tom, že neviem čítať. Čože? Neviem čítať. Nezmysel. Každý predsa vie čítať. Ja nie. Ale veď stále pozeráte do novín. No práve, že iba pozerám. Podľa obrázkov vidím, čo sa vo svete deje. Písmená poznáte, nie? Ako abecedu? No. To jasné, madám. Akorát, že ju nedokážem spolu prečítať. Prestaňte, prosím vás. Keď poznáte písmená, tak viete aj čítať. Len musíte vedieť, ako ich čítať. Však? Učila som tie najhlúpejšie deti a všetky vedeli čítať. Aspoň tak, aby dokázali nájsť meno na náhrobku. Všetci sa rozhodli zaželať elektrárňam bohatého Ježiša. Stavím sa, že pani Lorenz svojimi svetlami každého tromfne. Ja keby som mala taký nos ako Florence, tak ho radšej nevystrčím z domu. Ale ona nie, ona na seba musí stále upozorňovať. Náhodou. Mne sa Vianoce u vášho syna vždy veľmi páčia. To sa nečudujem, ste tam jediný kresťan široko ďaleko. Len dúfam, že tohto roku nebude zasa spievať. Človek by povedal, že jej zabehla kosť. To máte rek, pani. Mami? No hurá! No hurá! Skoro si nás meškal. No chvála Bohu, ja som si myslel, že idete až o 3/4 na 8. Všade, keď ona si všetko berie príliš k srdcu. Vymlčte! Jasné, madám. Mami, toto je od Florence pre uja Waltera. Čo je to? No neviem, neboj sa, neuhríznete, to je tam nejaký listový papier. Veľmi vhodný darček, veď ten chudák je slepý. Možno tam je mydlo, ja neviem, no. Alebo káva. Naozaj ste veľmi pozorní pri 90. narodeninách vlastného strýka. Mami, prosím ťa, nezačínaj zase, dobre? Dobre vieš, že večer letím na konferenciu do New Yorku. Konferencia začína v pondelok. Ale ja veľmi dobre viem, kto je za tým. Tak Florence toho láskavo vynechaj. Tie lístky do divadla kúpila už pred 8 mesiacmi. Chápem, že My Fair Lady je pre teba dôležitejšia ako vlastná krv. A koľko by ste chceli? Presne takto to povedala aj ona. No koľko by ste chceli? Čo by ste povedali na 60? $5 za týždeň. Povedal by som, že to by sa mi páčilo, pani. No, fajn. Lenže 70. 5. By sa mi páčilo viac. To zase chápem ja. No povedal som si, keď nikde nejde elektrina a vy tu nemáte plyn.
Ráno predsa potrebujete horúcu kávu. Je to od vás milého.